Čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videa. V dnešnom videu tak si ohodnotí, tak vám ukážem moje Pokémon karty a potrebujem pomôcť. Tak, potrebujem s niečím pomôcť. No jasne, že potrebujem s niečím pomôcť. Ferko, ty drž papuľu. On ma počuje. No jasne, že ťa počujem. Si zobrala aj Ferkovú čiapku, počkajte. Nemám čiapku. Tak je to asi lepšie. No, takže potrebujem pomôcť. Ferko je už ticho. Takže, ja tu mám už, toto som si tu našiel. A potrebujem pomôcť. Mám dať si na stenu, ako na túto stenu si mám dať tento obrázok z Rayquazou s takým drakom a Pikachu, Jigglypuff sa mi zdá. A Umbreon. Alebo si mám dať túto týchto lietajúcich. Počkaj, ale kto je tu impostor? Ľudia, skúste zistiť, kto je impostor. A ak nechcete dopadnúť ako Ferko, dajte odber a like. A prosím vás, napíšte do toho komentáru, lebo toto je zo mňou psychiatria. Niečo vám ukážem. Dobre, takže hľadal som a našiel som, že mám všetky 3 filmy, ako z takto CDčka. Mám tu aj mangu. Prečo sa nemôže čítať do jednej strany? Tak talian som ja zľava doprava. Dobre, to je jedno. Tak to vám to nemám. Tak, o toto opierame. Toto je red. Toto tak máme. A tu máme kartičku. Toto je moja najobľúbenejšia kartička. Že by kvôli tomu, že je to môj najobľúbenejší Pokémon aj. Dobre. Ak ma nepočujete, tak to cez tú masku. Dobre. Tu mám takúto kartičku. Za mňa asi bude fake, lebo ja keď som bol malý, tak ja neviem, čo som si myslel. Ale trošku toho ľutujem, aj keď zábava aspoň navtedy bola. A kúpil som si trošku fake kariet. Iba trošku. Tieto dva boostry sú booster boxy, to sú moje fake kartičky. Ale mám dosť real. Napríklad také EX, to mám tuto, ale ja to vyťahovať nejdem. Ja rozmýšľam, prečo som zapol to video. Ja by som sa vás to opýtal. Aj to si ale dobre. Keby som mohol, tak si to zastrem, ale ja mám také blbé okno. Počkajte, ja vám ho ukážem, kamaráti. Ja mám strašné okno. Teraz to nevidíte, ale tvárim sa bandero. Dobre. Čo chcete robiť? Dobre, toto je možno video. Ale ukázal som vám, že mám Pokémona. Doslova mám Pokémona. Volá sa Renata. Najskôr sa volal Reminko, lenže sme ho dali na strašenie a tam nám povedali, že je to žena. Je transsexuál. Ale nie. Dobre, a čo som vám chcel ukázať, že za chvíľku by som chcel dať svoje karty do PSA, ako do toho hodnotenia. Určite chcem tam dať jeden full art, či illustration rare. A rozhodujem sa, že asi tohoto hava. Napíšte do komentáru. To tak dobre vonia, legit. Tie bilové Pokémon kartičky vonia vždy najlepšie. Dobrá, toto dnešného videa bolo všetko. Ďakujem vám, že ste utratili neviem koľko, ale 3 minúty svojho života. Ďakujem pre mňa, vy ste ale zlatí. Vy ste ale dobrí. A dajte ten like a odber a jak zistím, že ten, kto sa na toto video pozrie, mi nedal like
a odber a nenapísal do komentáru, tak skončí ako Ferko. Myslíš si, že to prežije? V žiadnom prípade.